Dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer, Jehuda. Dneska je 7. mája, podvečer a vítame vás na našom live podujatí, na našej prednáške, ktorá má veľmi zaujímavý názov a tým je vďačnosť ako super potravina pre dušu. Super potraviny sú veľmi moderné, sľubujú nám zázraky. Čo urobí vďačnosť? To nám viacej povie Jehuda, zakladateľ a tvorca psychofonetiky ako metódy celostného duševného rozvoja a zakladateľ a hlavný učiteľ v škole empatie na Slovensku. Jehuda. Maybe you say it in English too. Yes. Gratitude is a superfood for soul. It's really like modern and fashionable to eat superfoods. Yeah. So I'm Chili, blueberries. Yeah, acai. Acai. So I'm really curious about the superfood of gratitude. Well, doing spiritual development consciously is hard work. Robiť duchovný rozvoj vedomé je ťažká práca. The second condition of spiritual development, which is the foundation of the foundation here, is what we call first level of initiation. 7 podmienok duchovného rozvoja, ktorí sú vlastne základom nášho základného ročníka v škole empatie, sú... It doesn't require changing anything in one's external life. Nevyžadujú nič, čo by sme nutne museli meniť vo svojom vonkajšom, externom živote. Hypothetically, you can do it in any life condition. A hypoteticky ich môžeme naplňať v akýchkoľvek životných okolnostiach. Viktor Frankl did most of it in Auschwitz, at the prison manor. Viktor Frankl väčšinu z toho robil dokonca vo Osvienčime ako väzeň. And he established his logotherapy on that basis. A na tejto báze, na tomto základe vytvoril svoju logoterapiu. He called it the fourth Viennese school of psychology. A nazval ju 4. viedenská škola psychológie. He developed it in Auschwitz. Vyvinul to v Osvienčime. After that, nobody can say life is too hard to do spiritual development. A potom to vlastne už nikto by nemal povedať, že život je príliš ťažký na to, aby som sa venoval duchovnému rozvoju. It's hard work to really take responsibility for your well-being on the basis of your own intuition. A je skutočne tvrdá, ťažká práca prevziať zodpovednosť za svoje zdravie na základe vlastnej intuície. It's hard work to do conscious methodical empathy. A je to aj tvrdá práca robiť vedomé metodickú empatiu. It's hard work to really regard your inner life as if it's real. A je to tvrdá práca pozerať sa na svoj vnútorný život, že je skutočne reálny. It's hard work to respect the reality of others. A je to aj ťažká práca rešpektovať realitu druhých ľudí. It is hard work to make conscious decision, and it's even harder to act on them. Je ťažká práca robiť rozhodnutia vedomé a ešte oveľa ťažšie je na základe toho aj konať. Come the sixth condition, and there is support. A tu prichádza tá 6. podmienka a s ňou prichádza podpora. It's a commitment to develop conscious gratitude as a character of the soul. A to je záväzok vyvíjať vedomú vďačnosť ako charakter duše. The most nurturing, sustainable emotion is gratitude. Vďačnosť je tá najvyživujúcejšia a najudržateľnejšia emócia. You cannot choose emotions mostly. You cannot just decide to be positive when you're negative, to be happy when you're sad, to be joyful when you're depressed. You cannot just choose it and switch it on. Spravidla to nie je ani možné vedome si zvoliť, že akú emóciu budem cítiť, či budem veselá, smutná, radostná, deprimovaná, smutná, akákoľvek. Zvyčajne si tie emócie vyberajú nás. But you can choose to be grateful because at any given point in time there is so much to be grateful for. Ale môžeme sa vedome rozhodnúť, že budeme cítiť vďačnosť, pretože v akomkoľvek okamihu života je veľmi veľa toho, za čo môžeme byť
byť vďačný. There's actually freedom about it. A v tomto v skutočnosti máme slobodu. You can choose so many things to focus on, and naturally the emotion of gratitude wells up in the soul. Je množstvo vecí, z ktorých si môžeme pritom vybrať, pri ktorých tá vďačnosť ako emócia tak ako bude vyvierať v našej duši. It takes conscious choice to do it, but the emotions come naturally. Chce to vedomé rozhodnutie, vedomú voľbu, že to chcem robiť, ale tie emócie prídu prirodzene. And it makes it possible to nurture the soul with this beneficial, positive, clearing sentiment of gratitude. And the soul needs nurturing. A s touto pozitívnou, očistnou a výživnou emóciou je skutočne možné tú dušu živiť. A duša to potrebuje. And the effect is quite immediate. A ten efekt, ten účinok je skutočne bezprostredný. This is the sixth seminar of the foundation year of psychoanalytics, and it's based on the 7 conditions, so it is a time to speak about the sixth condition, that is gratitude. And tomorrow, based on this seminar, I will take the group through some processes of practicing methodical gratitude. Táto prednáška je súčasťou základného ročníka našej školy empatie, v ktorom prebieha práve 6. intenzívne stretnutie, ktorého nosnou témou je práve vďačnosť. Takže dneska si povieme niečo o vďačnosti a zajtra prevediem skupinu našich študentov cez niekoľko metodických procesov, kde budú môcť zažiť, aké to je vedome kultivovať vďačnosť. And one of the processes will be to observe the immediate effect of sentiments which are opposite of gratitude in compared to the immediate effect of gratitude. A jedno z tých cvičení bude, že študenti budú mať možnosť zažívať a pozorovať ten bezprostredný efekt, ktorý vytvára prežívanie emócií, ktoré sa dá povedať, že sú opakom vďačnosti, čo to s nami urobí, a potom aj to, že čo s nami vlastne urobí tá emócia vďačnosti. The effect is immediate. A ten efekt, ten účinok je okamžitý. It's not surprising, because the soul is a kind of an organism with its own metabolism, and in the same way that the body responds differently to different kinds of food, the soul responds differently to different kinds of emotions. Nie je to až také prekvapivé. Tak ako náš fyzický organizmus odpovedá rôznym spôsobom na rôzne druhy jedla, takisto aj duša ako organizmus odpovedá rozlične na rôzne druhy emócií. There are emotions that destroy the soul. Sú emócie, ktoré vám budú ničiť dušu. That toxify the soul. Budú ju otravovať. Resentment, revenge, chronic negativity, judgment. These things sometimes are necessary, but they're destructive. Pohrdanie, odsudzovanie, chronická negativita, toto sú príklady emócií, ktoré budú vlastne toxické, ktoré sú toxické pre dušu. There are emotions that nurture the soul. A sú to emócie, ktoré dušu ale naopak vyživujú. Joy, love, respect, interest in life, they nurture the soul. Radosť, láska, záujem o svet, to sú emócie, ktoré dušu vyživujú. So, if we can choose what food we eat, why can't we choose what emotions fill our soul? Ak si teda môžeme vyberať jedlo, ktoré zjeme alebo nezjeme, prečo by sme si nemohli vyberať emócie, ktoré budú krmiť, vyživovať našu dušu? The soul itself cannot choose that, but the I in the soul can choose it. Duša sama o sebe si emócie vyberať nevie, ale môže to pre ňu robiť ja, človeka. If we leave the body to eat what happens to be there, we'll be sick. But we are also, if we let the soul feel whatever is there, we'll also be sick in the soul. Ak by sme nechali jesť telo to, čo práve okolo seba nájde, tak by nám bolo teda poriadne zle. A podobne aj keď by sme dušu nechali zažívať emócie len tak jej tiež bude zle. I can talk about it. This is just introduction to the practical workshop we'll have tomorrow morning with the group. But when you experiment with it, you can see the immediate effect. For instance, if you're angry with somebody that you love, in the middle of this argument, you stop and appreciate that they're there in your life. The arguments will stop. Something else will come.
Toto je úvod k zajtrajším praktickým cvičeniam, ale môžete si to kľudne skúšať aj vy doma. Napríklad, keď budete v hádke s niekým, koho milujete a uprostred tej hádky sa vám podarí zastaviť sa a spomenúť si na to, že toho človeka milujete, že ako si vážite to, že s ním môžete byť, tak v tej chvíli sa niečo zmení. V tej chvíli tá hádka má šancu prestať. Now we don't just do it to feel good and to be healthy, which is very important. We do it because it is a necessary condition for spiritual development that enable us to have empathy with other beings. A my tieto veci ale nerobíme iba preto, aby sme sa cítili dobre a zdravo, čo samo o sebe tiež samozrejme dôležité, ale robíme to aj preto, aby sme naplňali 6. podmienku, aby sme dokázali rozvíjať empatiu so živými bytostiami. The potential for spiritual development, the potential for deep empathy, the potential for see people, nature, situations from the inside instead of from the outside like a tourist, the potential to see the inside of things exists in everybody. Ten potenciál vnímať prírodu, vnímať ľudí z ich vlastného vnútra, neprechádzať sa tam ako turista, ale vnímať ich, chápať ich z ich vlastného vnútra, tento potenciál existuje u každého človeka. It's like every piece of land potentially is a garden, but it will not become a garden if you just leave it for itself. Je to niečo podobné, ako keď si povieme, že každý kúsok zeme potenciálne je záhradou, ale to záhradou sa nestane sám od seba, keď ho necháme len tak. Musíme tam niečo urobiť. So the 6th condition is not just about feeling good. The 6th condition is a necessary requirement for the development of empathy. Takže tá 6. podmienka nie je iba o tom, že sa budeme cítiť dobre. Ono je to nutná podmienka pre rozvíjanie schopnosti empatie. Methodical empathy is like a tree. It grows slowly. And it's not just an idea, it's not just a concept, ideology, good intention. No, it's an organ of perception. Metodická empatia je ako strom. Pomaly rastie a nie je to iba nejaký koncept, nejaká idea alebo nejaký postup. Je to vlastne nový orgán vnímania. Conditions apply. There are conditions for that. Sú tam na to určité podmienky. Now, why is gratitude such an essential condition for spiritual development? A prečo to je teda tak, že vďačnosť je taká zásadná podmienka duchovného rozvoja? If we think spiritual development is just feeling good and going to some phantasmagorical dimensions when everything is fine and coming back to normal business, if spiritual development is just about private feeling good, well, okay, it's not what we mean by spiritual development. A ak teda duchovný rozvoj by sme chceli chápať, alebo niekto by chápal tak, že vlastne to je taká nejaká fantasmagória, nejaký stav blaženosti, do ktorého sa nám občas podarí dostať a potom sa vrátime naspäť z neho do normálneho života, tak to nie je to, čo my myslíme pod duchovným rozvojom. What we mean by spiritual development is waking up to the possibility that the soul is an organ of perception of other souls. Čo my máme na mysli pod duchovným rozvojom je, že naša duša je orgán, má možnosť stať sa orgánom vnímania iných duší. Normal people, most of the time, the soul is a private business. U normálnych ľudí väčšinu času ich duša je ich vlastná súkromná záležitosť. Artists, actors and counselors. For us, the soul that we have is not just for us. It's potentially an instrument of perception of other souls. And then this relationship on another level. And this intimate relationship is our goal. Umelci, herci a counselori, pre nás je duša nástrojom vnímania, nástrojom vytvárania vzťahu na inej úrovni, ako je bežné. You cannot really understand anything that you don't love. Nemôžete skutočne porozumieť niečomu, čo nemilujete. You can intellectualize it, analyze it, but you don't understand things that you don't love. Môžeme to intelektualizovať, môžeme to analyzovať, ale nebudeme rozumieť veciam, ktoré nebudeme milovať. What about my enemies?
A čo takto môj nepriateľ? What about people I fight, disagree with? Čo ľudia, s ktorými musím bojovať, s ktorými nesúhlasím? Same thing. You don't understand them if you don't love them, and loving your enemies is completely possible. The whole of Christianity is based on it. Že znie to tak zvláštne, ale je to úplne možné. Je možné milovať svojich nepriateľov a rozumieť im. Celé kresťanstvo je na tom postavené. I was a field intelligence officer in the Sinai Desert, and I can tell you, if you don't have deep interest in the enemy, you don't understand them. Bol som dôstojník v Sinajskej púšti a poviem vám z vlastnej skúsenosti, že ak nerozumiete svojmu nepriateľovi, nemôžete proti nemu bojovať. We had to develop real interest in the other side, otherwise we couldn't understand them. Skutočne sme museli rozvinúť hlboký záujem o tú druhú stranu, ináč by sme im neporozumeli. So, without love, you don't understand anything. Takže bez lásky neporozumiete ničomu. Real interest is an aspect of love. A skutočný záujem je aspektom lásky. And then you come close to things. A potom sa môžete k veciam priblížiť. And then you can see them. A potom ich môžete aj uvidieť. Now, there is a secret connection between gratitude and love. A je to také tajné prepojenie medzi vďačnosťou a láskou. Try it out. It's much easier to love people that you're grateful for. It's effortless. Vyskúšajte si to. Je oveľa ľahšie milovať ľudí, za ktorých ste vďační, že sú vo vašom živote. Ide to takmer bez úsilia. In our education for parents, we're trying to show the parents what an incredible opportunity for personal development and healing it is to be a parent. V našich programoch vzdelávania pre rodičov sa snažíme ukázať rodičom, aké je to neuveriteľná príležitosť pre vlastný rast aj pre liečenie byť rodičom. Now, to be a parent requires 24 hours a day, 7 days a week, love. That's what it requires. Byť rodičom to chce od vás 24 hodín denne, 7 dní do týždňa milovať. That's what we call parents angels in training. Preto voláme rodičov, že sú to vlastne anjeli v zácviku. But they're just in training. Parents are not angels. Ale sú iba v zácviku, iba sa to učia, nie sú ešte anjeli. But it's expected of parents to be angels. Ale očakáva sa to od nich. Love on tap. You know what I mean by on tap? Aha. Láska, tak... You go to a pub, Keď chcete on tap. čapovať. Whenever it's requested, love comes out of you. Ako keď idete do krčmy si dať pivo, hej, že tam máte tú točku a kedykoľvek tá potreba je, tak si načapujete lásku. Like the milk from the breast of a new mother. The baby cries, the milk is coming. Tak ako sa tvorí mlieko v prsiach novej mladej matky, keď bábätko zaplače, tak to mlieko prichádza. But later on it's a bit more difficult because it's so much that children requires and we are just normal people. How can we be available for love 24 hours a day? Ale neskôr sa to stáva čoraz ťažším, pretože je toho tak veľa, čo deti od nás potrebujú a vyžadujú. Ako môžeme my byť zdrojom lásky 24 hodín denne? There is a solution. If you realize how much the children give you in terms of opportunity for personal development and healing, if you are using this opportunity, you'll be so grateful for your children, love will come naturally. Má to riešenie. Kľúč je v tom, že keď si dokážeme uvedomiť, koľko veľa príležitostí nám deti, tým, že z nás urobili rodičov, prinášajú, koľko veľa príležitostí na duchovný rast a liečenie, a keď my tieto príležitosti ešte vieme využiť, tak z toho môže prameniť hlboká vďačnosť. In short, loving your children A láska. can be supported by being grateful for them. A teda v skratke, láska k vašim deťom môže byť podporovaná, aj bude podporovaná tým, že budete za ne vďační. But it's about everything like this. To understand, you have to come close to things. Coming close to things is intimacy. It requires love. Interest is the part of love. Gratitude. Open these windows. A vo všetkom je to tak, nielen s deťmi. Keď niečomu chceme rozumieť, musíme sa k tomu priblížiť. Keď sa k tomu priblížime, tak to môžeme začať milovať, čo zase opäť zvýši náš záujem o vec. And Blanca is looking at me like I'm not very empathetic. Because I give her 2 long sentences.
and she has to translate them. And so I have to remember how much I am grateful for Blanca, and then it will help me to be empathetic. A Blanka sa na mňa občas pozrie, keď zabudnem, že nemám dávať príliš dlhé celky. A to mi pripomína, že by som mal byť vďačný za Blanku, pretože mám príležitosť sa prejsť. So, gratitude open the gates for love. Čiže vďačnosť otvára brány lásky. And that nurtures the soul. A toto vyživuje dušu. It does more, it actually cleans the blood. A robí to ešte viacej, ono dokonca čistí krv. People who don't develop empathy consciously, and time goes on and life is tough, they become just grumpy old men and grumpy old women. What else can they do? Ľudia, ktorí si nezačnú vedome rozvíjať empatiu, ako pokračuje, ako plynie čas a život sa stáva stále ťažším, tak sa z nich stanú iba frflaví starí dedovia a babky. Because gratitude washes the blood, washes the soul, enable us to start again. Vďačnosť nám pomáha očisťovať, oplachovať dušu, očisťovať krv a pomáha nám začať vždy znova. Now, there's a connection between development of gratitude and respect for reality. Je prepojenie, súvislosť medzi vďačnosťou a rešpektom voči realite. Reality is not what comes from outside. Reality is a combination of what meets us from outside and the meaning that we give it. That's what we call reality. A realita nie je len to, čo k nám prichádza zvonka. To, čo my rozumieme pod realitou, je vlastne to stretnutie tej reality, toho, čo k nám prichádza zvonka a toho významu, ktorý my tomu dávame znútra. Now, our ability to perceive what comes to us from the world and our ability to conceive it and give it the right concept, both can develop. Naša schopnosť vnímať to, čo prichádza zvonku, ku nám, zo sveta, a naša schopnosť porozumieť tomu, obidve tieto schopnosti sa môžu rozvíjať. Now, let me borrow something from Jewish mysticism that existed for at least 2000 years, called Kabbalah. Dovolte mi požičať si teraz niečo zo židovského mysticizmu, ktorý existuje minimálne 2000 rokov a volá sa Kabbalah. And it's not just Jewish, it is also Christian Kabbalah and universal Kabbalah. A nie je iba židovská kabala, je aj kresťanská kabala a dokonca aj univerzálna kabala. This is the core of the spiritual dimension of Judaism. Toto je vlastne to jadro toho duchovného rozmeru judaizmu. It's very alive today. Veľmi živé v súčasnosti. It has been very alive since the 12th century. Bolo veľmi živé už od 12. storočia. Now, the name of Jewish mysticism, which is a Jewish spiritual science, is Kabbalah. A ten názov, to meno toho židovského mysticizmu je Kabbalah. What is Kabbalah? Kabbalah is acceptation, reception, to accept and to receive. That's Kabbalah. Kabbalah je prijatie. Prijímanie a prijatie. If you come to visit me and I open my doors to you, it's called Kabbalat Panim, the reception of your face. Keď ku mne prídete na návštevu a ja vám otvorím dvere, tak to, že vás tam príjmem, But the face in to je Hebrew, toto, čo povedal. but face in Hebrew is not the same meaning as face in English. Je to vlastne prijatie vašej tváre doslova, ale tvár v hebrejčine neznamená to isté ako tvár v angličtine. I don't know about Slovak, but in English, face is connected to facade, the outer appearance of things, and it can be deceived. Aha. V angličtine vlastne slovo face je spojené jeho koreň s fasádou, čiže s vonkajším zjavom, ako s vonkajškom veci, a to môže byť klamlivé. Not in Hebrew. In Hebrew, face is panim, and the word for inside is panim. V hebrejčine výraz pre tvár je panim, Panim. panim, a
to vlastne znamená, veľmi podobné slovo znamená aj vnútro. So for us, the face is the door and the window to the inside, not facade. A teda pre nás je slovo tvár v hebrejčine niečím ako dverami, ako oknom do vnútrajška, nie iba vonkajšok. Kabbalat panim means the reception of the inside. Kabbalat panim vlastne znamená tým pádom prijatie vnútrajška. But Vnútra. it starts from the face. Hello, shaking hands, giving hug, whatever, give you a cup of coffee. I start from what I see, but I welcome it. So I meet who you are, not just how you look. A začína to zvonka, samozrejme, podáme si ruky, pozrieme sa na seba, možno sa objímeme, dáme si spolu kávu, že začína to tým, čo vidíme, ale nekončí to tam. Kabbalah. But it has two sides. So, basic look at the esoteric science of Kabbalah would show you that there is two aspects to Kabbalah. Základný, ten prvý pohľad na Kabalu vám ukazuje, že sú tam dva aspekty. One is the mysteries of creation. Jedno sú tajomstvá, mystéria stvorenia, Starting before the first chapter of Genesis. Yes. ktoré začínajú ešte pred prvou kapitolou knihy Genesis. Because Genesis is a written part, but there's also oral tradition about the creation of the world that cannot be written down. Pretože Genesis je vlastne už tá zapísaná časť, ale sú tu aj ústne tradície, ktoré nemôžu byť zapísané. Because the creation of the world did not start with the creation of the heaven and the earth. That's the last thing that happened. First there was the cosmos to create, and the cosmos creates the heaven and the earth. So creation has two parts, but we can only read what's written because it's for simple people. Pretože stvorenie nezačalo stvorením neba a zeme. Stvorenie začalo ešte predtým, stvorením kozmu, ktorý potom stvoril to nebo a tú zem. Ale to nemôže byť zapísané. To, čo je zapísané, je pre jednoduchých ľudí. The creative beings themselves, the Elohim, they had to be created first. A tie bytosti, ktoré tvorili, tí Elohim, aj tí museli byť stvorení ešte predtým. You cannot understand the first chapter of Genesis without the first chapter of the Gospel of St. John that came later, because he goes before the world was created and he says something about who created this world. Nemôžete porozumieť prvej kapitole knihy Genesis, ak si predtým nepozriete Jánovo evanjelium, pretože on písal ešte o tom, čo sa dialo predtým, ako bol stvorený svet. That came much later. A to prišlo oveľa neskôr. But it was secret before. And most of the secrets are not written. Ale v minulosti to bolo tajné a väčšina tajomstiev nie je zapísaná. So, one part of Kabbalah is a story of creation, of the earth and of humanity. Čiže jedna časť Kabaly je ten príbeh o stvorení zeme a ľudstva. And you can read something about it in the first chapter of Genesis and in the beginning of the Gospel of St. John. A dá sa o tom niečo si prečítať, keď si prečítate teda prvú kapitolu knihy Genesis a Jánovo evanjelium. Two impulses for the Judeo-Christian stream, which is basically Europe. A to boli tie dva impulzy pre ten judajský kresťanský prúd, čo je v princípe aktívny v Európe. But the other side of the esoteric science of Kabbalah is the knowledge about God. Ale tá druhá strana ezoterického poznania Kabaly je o poznaní Boha. And that is introduced in the first chapter of the prophet Hezekiel in English. First chapter of what? Chapter 1 of the book of Hezekiel, which is not even written in Hebrew, it's written in Aramaic, because this is from the Babylonian exile. First chapter of Hezekiel. A o tomto sa môžeme dočítať v prvej kapitole knihy Ezekielovej, ktorá ani nebola napísaná v hebrejčine, dokonca ale bola zapísaná v aramejčine. And there in Babylon he had a vision. Hezekiel, prophet. A v Babylone tento prorok Ezekiel mal víziu.
And this vision was about the nature of God. A táto vízia bola o podstate Boha. And it is called the chariot. In Hebrew, Merkava. Chariot, you know? A je to ako With voz. horses. Mhm. Yeah? Okay. Vozaté. And he saw the gods of creation. And he entered into direct revelation of the spiritual world. A on videl tých bohov stvorenia a vstúpil priamo do toho tajomstva, do tej vízie stvorenia sveta. He saw the inner structure of the spiritual world. A uvidel tam vnútornú štruktúru duchovného sveta. Just to mention it, to be graphic, it was a chariot moving without a stop with 4 beings driving it, and each one of them have got 4 faces: human, lion, bull, and eagle. A aby to bolo také grafickejšie, predstaviteľnejšie, tak vlastne to, čo tam on uvidel, tak by sa dalo popísať ako voz, ktorý sa hýbe neprestajne a riadia ho 4 bytosti, z ktorých každá má 4 tváre. Jedna tvár je ľudská, tvár býka, tvár leva a orla. And each one of them got wheels, you know, wheels of the chariot. The 4 wheels. A sú tam 4 kolesa na tom voze. They are made of eyes that are looking at you. A tie kolesá sú urobené z očí, ktoré sa na vás pozerajú. And each of the beasts have got 4 wings. 2 wings going up and 2 wings covering the body. Each of the beings. Yeah. A každá z tých 4 bytostí má 4 krídla, z ktorých 2 idú nahor a 2 smerujú dole a zakrývajú ich telo. And they lifted the prophet up. And he could see the being behind them. A oni toho proroka pozdvihli ho a on dokázal vtedy vidieť tú bytosť, ktorá je za nimi. Completely in the spiritual world. Úplne v duchovnom svete. And half of Kabbalah is about what that means. A polovica kabaly je o tom, že čo sa to vlastne znamená. So when you grow in Kabbalah, you have to grow in the 2 sides. You have to grow towards appreciation of creation. And you have to grow into understanding of the Creator. Takže keď chcete rásť v kabale, tak musíte rásť smerom do ocenenia stvoreného, alebo stvorenia, a súčasne musíte rásť v pochopení stvoriteľa. And only when you bring these 2 sides together, you are really developing spiritually. A iba keď tieto obidve strany dokážete spojiť, tak vtedy sa skutočne rozvíjate duchovne. It's enlightenment according to Kabbalah. A toto je osvietenie v súlade s kabalou. In normal human life, it's a projection into normal human life. The percept, which is creation, comes to you from outside, but the concept, which is the meaning, comes to you from inside. A v normálnom bežnom živote je to stvorené, je vnem, ktorý k vám prichádza zvonka, a ten koncept, tá myšlienka je to, čo k vám prichádza a spája sa s tým znútra. Take it directly into the act of empathy. If all you understand from your client in counseling is what they say, well, a tape recorder can do that. Doesn't tape recorder A understand? tape recorder just record the words, doesn't understand anything. Že ak vlastne všetko, čo by ste v counselingu urobili, bolo by, že dokážete pochopiť alebo zopakovať, čo vám ten klient povedal, tak to vie aj nahrávacie zariadenie. You cannot see the meaning. You have to create the meaning. And if you do it right, you come closer to the meaning of life. The client. Význam sa nedá vidieť, ale môžete ho vytvoriť v sebe. A vtedy sa dostanete bližšie k pochopeniu klienta. Wow, you could translate it. Yes, Fantastic. I made it up. Good. You have to make it up to understand meaning. You cannot understand meaning passively. A som zažartovala, že jeho hovoril, že wow, že si to pochopila. A ja hovorím, že áno, že vymyslela som si to. A ono to vlastne tak aj je. Že nemôžeme významu porozumieť pasívne, musíme si ho sebe vytvoriť. Gratitude to even the situation of counseling. Gratitude to the trust that someone gives you. Gratitude for the human relationship with it opens the doors of love and of warmth. Vďačnosť pri counselingu, vďačnosť za tú dôveru, s ktorou ku vám klient prichádza, vďačnosť za to ľudské stretnutie
Toto vlastne všetko prináša možnosť lásky a otvára to možnosť pochopenia. What does it mean? It means that you understand more of what is presented to you. That's creation. But also more of what it means to this person. That's the divinity of it. A čo to teda znamená, to pochopenie? Že umožní vám to pochopiť viacej z toho, čo ten klient vám prináša, porozumenie toho, čo vám prináša, ale zároveň vám to prináša porozumenie významu, ktorý ten klient tým svojim zážitkom dáva. To do that, you have to overcome and control your antipathy. A aby ste toto mohli urobiť, tak musíte prekonať antipatiu. The normal, chronic judgment we have when we meet another person. To normálne, chronické posudzovanie druhých ľudí, ktoré bežne máme, keď človeka stretneme. If you don't accept them as they are, and that goes also for intimate relationship or for parenthood, if you don't accept the other as they are, you don't even start to understand. Ak nepríjmete toho druhého človeka takého, aký je, a to sa rovnako týka aj rodičovstva alebo intimných vzťahov, tak sa ani nepriblížite k tomu, že by ste ho mohli spoznať. In simple words, if you cannot be grateful for the human relationship that you have, how can you understand your partner? A jednoducho povedané, ak nedokážete byť vďační za ten vzťah, ktorý máte, tak ako potom sa môžete k tomu človeku vôbec chcieť priblížiť? Try it in relationship in the most difficult moments. Stop for a moment, ask yourself, why are you with this person? And you will find a reason. Skúste to vo vašich vzťahoch. Skúste to, keď sa vo vašom nejakom intimnom vzťahu ocitnete v ťažkej situácii. Skúste sa zastaviť a položiť si tú otázku, že prečo som s touto osobou, prečo som s ním alebo s ňou. A nájdete dôvod. In the middle of couple counseling, when it gets really tough, sometimes I just get tired of the reaction to reaction to reaction. Say, stop. Why her? Why are you with her? There's 3 billion women around. Why are you with this one? Keď robím niekedy, keď robím párové poradenstvo a už som unavený z toho, sú také chvíle, keď je tam reakcia na reakciu, na reakciu, na reakciu, tak ich zastavím a opýtam sa, že prečo ona? Prečo si práve s ňou zo tých 3,5 miliardy žien na Zemi? Prečo práve ona? You have so many complaints about her. Go! You stay? Why? No, toľko sťažností na ňu, toľko výhrad. Choď preč, alebo ak zostávaš, tak prečo? Prečo s ňou? It's difficult, but they have to answer it. Otherwise, why are you there? So they remember, she's got a big heart, and she's quite intelligent, and she's very beautiful, and she's a fantastic mother. And she looks at him and says, "What? You think this of me?" Je to dosť ťažké, ale keď už som im tú otázku položil, tak sa musia nad tým zamyslieť a potom vygenerujú niečo ako, že no vlastne má dobré srdce, je dosť inteligentná, vlastne je aj veľmi pekná a je skvelá matka. A tá žena počúva s otvorenými ústami a povie, že ty si toto myslíš o mne, že nemôže uveriť. I said to him, when last time did you tell her that? 10 years ago? A ja sa spýtam, že kedy naposledy si jej toto povedal? Možno pred 10 rokmi? Not a part of the culture to appreciate people there. Nie je to bežnou súčasťou kultúry prejavovať ocenenie voči druhým ľuďom. And I said to her, why him? You have so many complaints about him. Why are you there? Why him of all people? A potom poviem aj jej, že prečo on? Že toľko sťažností máš voči nemu. Prečo práve on zo všetkých ľudí? And she doesn't have a ready-made answer because she didn't say it for a long time. A ona nemá pripravenú odpoveď, pretože tiež už to dlho nepovedala. But I'm not saying it, but the implications are, if you don't have a good reason to be there, and you're still there, you're either stupid or masochist. Choose. A keď teda nemáš dobrý dôvod, prečo zostať, ale aj tak zostávaš, tak potom si buď hlúpa, alebo masochista. Well, she's not stupid and she's not masochist, and there is a reason why she's there.
I ask her to tell me. A teda keď je to tak, že ona nie je hlúpa a nie je ani masochistka, tak potom má zrejme nejaký dobrý dôvod, prečo s ním zostávam a ja ho chcem od nej vedieť. Why am I there? She has to remember. Well, he is quite funny. And he's a good lover. And he's a fantastic father. And he looks at her and says, I am a good lover. And I said, when last did you tell him that? She can't remember. A ona sa tak akože zamyslí, musí si spomenúť, že prečo vlastne je s ním a potom povie, že no vlastne on je dosť vtipný, zábavný, je aj skvelý milenec a je výborný otec. A on povie, čo? Ja som výborný milenec? For years, they don't tell each other why they're there. Celé roky si nehovoria jeden druhému, že prečo sú spolu. And that moment of expressing basic appreciation is like dropping some cold water into boiling water and everything goes quiet for a moment. Then we can do some mutual empathy. A takýto okamih vyjadrenia vzájomného ocenenia je ako keď nalejete do vriacej vody pohár studenej vody. Na chvíľu sa to všetko upokojí a tam potom môžeme sa baviť o empatii. Acceptance. Acceptance is one application of gratitude. I'm grateful for what there is. Prijatie je jedným z aspektov vďačnosti. Som vďačná za to, čo je. Another way of describing it is by the word owning. To own the situation. To own your soul. To take responsibility for your life. Owning. You have a word for it in Slovak? Interesting. I think Slovak and Hebrew are from the same time because we don't have a word for it in Hebrew. Because in Hebrew tradition you cannot own anything. Everything belongs to God. We can own, but it sounds like technical translation from English in this You see, regard. Slovaks and Hebrew don't have a word for owning. Vlastne slovenčina v tomto možno je niečom podobná hebrejčine. V hebrejčine neexistuje slovo, ktoré by popisovalo, že niečo vlastníme. Lebo vlastne nie je možné nič vlastniť a v slovenčine si myslím, že vlastniť situáciu, vlastniť svoju dušu, privlastniť si je taký trošku taký akože tvrdý, technický, prevzatý preklad, že to nezvykneme tak používať. Ale znamená to niečo ako prevziať zodpovednosť. My father bought a piece of land near the farm. We had a farm. We grew oranges and lemons. Môj otec mal farmu, kúpil si teda kus zeme a pestovali sme tam pomaranče a citróny. You couldn't own it. Nobody owns land in Israel. It belongs to God. V Izraeli nemôžete vlastniť pozemky, pretože pozemky patria Bohu. He rented it for 49 years. On si ten pozemok, alebo tú časť zeme si prenajal na 49 rokov. He could sell this permission for somebody else. A toto povolenie používať mohol predať ďalej. After 49 years it has to be renewed because everything belongs to God. Po 49 rokoch to musí byť opäť obnovené, pretože všetko patrí Bohu. The government has a particular agency that represents God. A vláda má na to takú špeciálnu agentúru, ktorá v tomto reprezentuje, zastupuje Boha. God became bureaucracy, but still the concept is you don't own anything. I cannot say in Hebrew, I have a house. I have to say, there is a house for me. Yesh li bait. Že Boh sa stal trošku tak byrokratickým a v hebrejčine ani nemôžete povedať, že vlastním dom. Môžete iba povedať, že je tu dom pre mňa. I have a wife. Ja mám ženu. I married her. Oženil som sa s ňou. So I have a wife. Takže mám ženu, mám In manželku. Hebrew I cannot say it. V hebrejčine sa to nedá povedať. I can only say, there is a wife for me. Môžem iba povedať, že je tu manželka pre mňa. But later on, I think in the last few hundred years, the word owning entered language. Ale myslím si, že niekedy v priebehu ostatných pár sto rokov slovo vlastniť, mať vstúpilo do jazyka. The whole Western economy is based on owning stuff. Celá západná ekonomika je postavená na vlastnení veci. But what about owning soul? Ale čo takto vlastniť dušu? What about moving from this natural projection into owning myself, taking responsibility for myself? Only then I can start and change it. Čo takto, keby sme sa posunuli z tých prirodzených projekcií, v ktorých žijeme, do toho, že
Ja budem vlastniť samého seba. Ja za to preberiem zodpovednosť. The word I also is new. Aj slovo ja je nové. It doesn't exist in the Bible, for instance. Really? No. V Biblii slovo ja nenájdete. I'm sure it doesn't exist in all the Church Slavonic. Som si istý, že neexistuje ani v tých starých slovanských cirkvách. God can say I, Anochi, but human beings can't because the I was not inside. Boh môže povedať ja, ale ľudské bytosti nie, pretože v tej dobe to ľudské ja nebolo vnútri v človeku. English comes from German, I, but it comes from ich. Ich is spelled J-C-H, Jesus Christus. There was no I before. In Europe. Anglické ja, to I, pochádza z nemeckého ich a to ich, nemecké ja, sa písalo ako JH, ako Ježiš Kristus. So, as the I entered the soul progressively, ownership became possible. Tak ako ja postupne vchádzalo do duše, tak sa stalo možné aj niečo vlastniť. If you don't accept and own your soul, you cannot change it. Ak vy nepríjmete a nebudete vlastniť svoju vlastnú dušu, tak ju nemôžete meniť. As long as you say, you make me feel this and you make me feel this and I feel pissed off because of you and I'm completely depressed because of you, as long as you think other people play your piano, that's opposite of ownership. Well, you cannot change them, so you cannot change you. A kým budeme hovoriť a myslieť si to, že kvôli tebe sa cítim takto a ty si na vine, že sa cítim hentak a ty mi spôsobuješ depresiu, kým budeme vlastne tú zodpovednosť za svoju dušu vidieť na ľuďoch, ktorí sú vonku a ktorých vlastne my nemôžeme zmeniť. Because if you don't own it, it's not yours. Keďže to nevlastním, nemôže to byť moje. If it's not yours, how can you change it? Keď to nie je moje, nemôžem to zmeniť. If I rent a flat, I cannot change the walls. If I own it, I can. Keď si byt prenajmem, nemôžem meniť to miesto, kde sú steny. Ak si ho kúpim, tak potenciálne áno. So owning is a major initiative of the I in the soul. Čiže to vlastnenie, vlastníctvo, prevzatie vlastníctva je hlavnou iniciatívou ľudského ja v duši. Counselors, this is really a seminar in training for counseling. Challenging is all about helping people to own themselves, to take responsibility for themselves, without which there will be no change. Counselori, pretože táto prednáška je súčasťou štúdia, dať výzvu klientovi znamená podnietiť ho, aby urobil krok k ďalšiemu vlastneniu svojej duše. People can sit and talk for a long time about all the faults of the husband. And they can make a long list of why he really should be executed. Ľudia môžu viesť predlhé rozhovory o všetkých možných chybách a nedostatkoch manžela. A ten zoznam môže byť naozaj dlhý a byť dostatočným dôvodom na to, aby bol ten manžel popravený. Convincing me that he is an absolute devil. A mňa to môže naozaj presvedčiť, že ten manžel je skutočne diabol. But he's not in the room. Ale on tam nie je s At nami. some point in despair, I start to do this, you know. What are you doing? I'm looking for your husband, he must be here. A v určitom momente, keď už teda ten klient, alebo tá klientka v tomto prípade mi teda Maybe I'm sitting on him, I don't know where he is. opisuje ten zoznam, tak už keď som z toho zúfalý, tak začnem robiť toto, začnem ho hľadať. A sa ma pýta, že čo robíš? No hľadám ho, no, kde je? This is challenging, you know? A to je tá výzva. Because she's talking about him all the time. She takes no responsibility for her experience. Ona celý čas hovorí iba o ňom a nepreberá žiadnu zodpovednosť za svoje zážitky. And she already knows she cannot change it. She already knows A that she... ona už vie, že jeho nemôže zmeniť. Own it, woman. Own it. Everything you feel is you. Everything you react is you. Every experience you have with him is you. And when she can own it and accept it and take responsibility for it, then we can start to do some change. A je potrebné, aby to vlastnila, aby si to zobrala za svoje, aby uznala, aby si uvedomila, tá žena v tomto prípade, že všetky tie zážitky, ktoré s ním má, sú jej.
keďže sú jej, tak môže prebrať za ne zodpovednosť a môže sa zmeniť. You have a life. You have a life. Máš život. You have a body. Máte život, máte You have a telo, family. aj rodinu, You have a relationship. vzťah. Can you appreciate it? Môžete to oceniť. Because if you don't, you cannot change anything. Ak to neoceníte a nepríjmete, nemôžete zmeniť nič. That's the sixth condition. A toto je 6. podmienka. Appreciation for what you have as a starting point. Ako východiskový bod je ocenenie toho, čo máte. And that's the motto of psychosophy, which is a spiritual psychology at the foundation of psychoanalytics. A toto je motto psychosofie, ktorá je ako duchovný základ pre psychofonetiku. And you can find it at the end of the fourth lecture of psychosophy till 1910 in Kreuzberg in Berlin. A môžete to nájsť v poslednej prednáške, v poslednej kapitole knihy Psychosofia z Kreuzbergu z roku 1910 By Steiner. od Steinera. Respect what you know as a karmic fact, and then you will know more, not before. Rešpektujte to, čo viete, ako karmickú skutočnosť a potom sa môžete dozvedieť viac. Counselors, half the time you will be busy helping people take responsibility, and that takes some gratitude for the lives that they have. Only then a change is possible. Counselory, polovicu času budete tráviť tým, že budete pomáhať ľuďom prebrať zodpovednosť za svoj život, pretože až If you fail to do that, if you come to request a wish before ownership, and you have a lot of empathy for the suffering of this man, and it's time to ask for a wish, if you did not do some ownership, you said, make a wish about it, said, I just want to be understood by my wife. že ak vyviniete veľkú empatiu voči klientovi a pochopíte ich situáciu, ale nepodarí sa vám pomôcť tomu klientovi, aby prevzal zodpovednosť za seba a keď ich potom vyzvete, aby si urobili prianie, tak to prianie príde z hĺbky duše, cítiť sa pochopený, že chcem sa len cítiť pochopený svojim manželom. And I want to feel accepted and respected by my wife. A chcem sa cítiť pochopený a príjmaný mojou manželkou. It touches your heart, it's really deep soul expression. Dotkne sa to vášho srdca, pretože to je skutočné vyjadrenie z hĺbky duše. But it's a technical problem. Ale nesie to v sebe technický problém. His wife is not in the room. Jeho manželka nie je s nami v miestnosti. And even if she was in the room, he cannot change her. A dokonca, keby tam aj bola s nami, tak on ju nemôže zmeniť. And you know, it's not a wish you can act on. A vy viete, že toto prianie nie je možné vykonať. Don't blame them. Neobviňujte ich. You failed to challenge them to take responsibility. That's what happened. Vy ste zlyhali v tom, že sa vám nepodarilo vyzvať ich, aby prevzali zodpovednosť za seba. Self-resentment, bitterness about your life, rejection of your life and victimization. This is the opposite of gratitude. Self-resentment, také ako byť nahnevaný, že keď sme nahnevaní na seba, alebo taká seba nenávisť až. Keď sa cítime ako obeť, what was the third one? Sentiment? Resentment, bitterness, Taká zahorknosť, zatrpknutosť. victimization. Everything is somebody else's fault. Všetko je vina tých druhých, ja som len obeťou okolností a druhých ľudí. Toto všetko je opakom vďačnosti. Maybe we didn't teach you enough challenging skills, so we have to do that. Možno, že sa nám nepodarilo vyučovať dostatočne zručnosť urobiť výzvu. What is challenging in counseling? Čo je tá výzva v counselingu? Giving people opportunity to take responsibility for themselves. To je vlastne to, že ľuďom ponúkneme príležitosť prevziať za seba zodpovednosť. You want to lead it? You want to be a leader of that, a mentor of that? You have to respect your own life. You have to appreciate the life that you have, the soul that you have, experiences that you have. You have to develop the sixth condition, and then you can inspire it. Ak chcete vy byť tým, kto vedie ľudí, ak chcete byť ich mentorom, tak
to musíte najprv robiť pre seba. Musíte vy rešpektovať, akceptovať a prijímať skutočnosti svojho If života. I am not grateful for the life that I have, how can I inspire you to appreciate the life that you have? If I fail to do that, you don't take responsibility Ak by som, and you don't understand anything deeper. ak by som ja nebol vďačný za svoj život, ak by som ja nepreberal zodpovednosť za seba, tak ako by som mohol chcieť pomáhať v tom vás? Na základe čoho? Students of foundation year, this seminar is primarily for you. Študenti základného ročníka, tento seminár je primárne pre vás. The foundation year is based on the 7 conditions of sustainable spiritual development, which means taking life that you have and use it as a spiritual exercise. Základný ročník školy empatie je postavený metodicky na 7 podmienkach udržateľného duchovného rozvoja. Čo znamená vlastne zobrať si ten svoj život, ktorý žijeme, ako príležitosť pre duchovný rozvoj. Empathy with yourself are the basis for empathy with others. Empatia s vlastnou dušou alebo so sebou samým ako základ pre empatiu s druhými. The beginning of the development of imagination perception, to see people, inspiration perception, to hear people, intuitive perception, to know people from inside. The beginning of it we teach in the foundation area. A vlastne tie základy imaginatívneho vnímania druhých ľudí, čiže schopnosť vidieť druhých ľudí z ich vlastného vnútra. Základy inšpiratívneho vnímania, čiže schopnosť počuť druhého človeka z jeho vlastného vnútra a schopnosť intuitívneho vnímania, čiže schopnosť porozumieť druhého človeka z jeho vnútra. To je to, čo učíme, základy toho učíme sa v tom základnom roku. You do it well, you demonstrate you can do it, we give you a diploma for holistic coaching. Ak to budete robiť dobre, ak to budete vedieť demonštrovať, že to dokážete, tak dostanete diplom v holistickom coachingu. But if you want to be professional counselors, if you want to be trainers for personal development, which includes psychotherapy, you have to go deeper. Ale ak chcete byť profesionálni counselori, ak chcete byť tréneri osobného rozvoja, čo zahrňa aj psychoterapiu, tak musíte ísť hlbšie. In the second year, we teach methodically the cultivation of the foundation for empathy. V druhom ročníku vyučujeme metodicky kultiváciu toho základu pre empatiu. We will teach methodically the cultivation of the 3 chakras that are the foundations of empathy. V druhom ročníku budeme učiť metodickú kultiváciu alebo rozvoj tých 3 čakier, ktoré sú zodpovedné za For empathy. Pre empatiu. The 16 petals of the throat chakra for the perception of the thinking of people. 16 lupienkov krčnej čakry pre vnímanie myslenia ľudí. The cultivation of the 12 petals of the heart chakra for developing soul walls that can hear what's happening in the soul of the other. Kultivácia 12 lupeňov srdcovej čakry, ktorá je zodpovedná pre rozvoj, pre kultiváciu duševného tepla, ktoré súvisí s počutím človeka. And the cultivation of the solar plexus chakra of the 10 petals, which is the foundation for understanding people's character, people's structure, people's will. A kultivácia 10 lupeňov čakry solar plexu, ktorá je zodpovedná za príslušná schopnosti porozumieť charakteru ľudí, ich podstaty. The lotus flowers or the chakras, these are the perception organs of the soul. Tieto lotosové orgány, kvety alebo čakry sú vlastne orgány nadzmyslového vnímania.
we have to cultivate half of all these petals. Musíme kultivovať polovicu týchto lupeňov. Exactly 19 specific characters. A spolu je to characters? Mm. Spolu je to 19 špecifických charakterov. The development of these three chakras, when they flow together, activate two above and two below. Altogether 7. A aktivácia týchto troch čakier, keď spolu pôsobia, tak to potom aktivuje aj tie ďalšie horné dve čakry a aj spodné dve čakry, čiže spolu potom aktívnych 7. I bring it in now because of one of the 19 characters we have to develop. Hovorím o tom teraz, pretože jeden z tých 19 charakterov, ktorý musíme rozvíjať, Petal number 7 of the throat chakra requires the development of learning from all experiences of life. 7. lupeň hrdelnej čakry vlastne vyžaduje kultiváciu, rozvoj toho, že sa budeme učiť zo všetkého, čím prechádzame v živote. Good, bad, happy, sad, joyful, painful, all of it. Learn from this. Či je to dobré, zlé, smutné alebo radostné, uč sa z toho. It's deep in the tradition of my forefathers. Je to hlboko v tradícii mojich predkov. It's called Kaddish in Hebrew. V hebrejčine sa to povie Kaddish. At age 11 I lost my mother. I had to stand in front of a grave and praise God for everything. It's called Kaddish. Keď som mal 11 rokov, tak som strátila svoju matku, zomrela mi mama a musel som stáť pred jej hrobom a musel som vďakovať Bohu. My mother died. Moja mama zomrela. And I have to say, Ishtabach v'ithalel shnei rabah. May be praised and may be appreciated the heavens of God. Praise to God. Musel som pozerať na hrob svojej matky a ďakovať nebesiam. Thank God for the death of my mother. Akože ďakujem ti, Bože, za smrť mojej matky. I had to do it. Musel som to urobiť. Every year. A každý rok. It's deep in the Jewish soul. You praise God for everything. Toto je hlboko vrité v židovskej duši, ďakovať Bohu za všetko. Even for the death of your mother. Dokonca aj za smrť svojej matky. So that's the 7th petal of the throat chakra. Just one out of 19 characters. Because you have to appreciate your experiences in order to learn from them. Toto je iba jeden z tých 19 charakterov, kvalít, 7 lupienok hrdelnej čakry, poučiť sa zo všetkého, čo prežívame a aby sme to mohli urobiť, musíme to oceniť. It took me 25 more years to transform the experience of the loss of my mother into empathy. Trvalo mi to ďalších 25 rokov, aby som dokázal pretransformovať ten zážitok smrti mojej matky do empatie. You want to perceive people? You have to develop this capacity. And one of the 8 capacities of the throat chakra is respect all the experiences so that you can learn from them. Keď chcete rozumieť druhým ľuďom, musíte rozvíjať túto schopnosť. Čiže jeden z tých 8 lupeňov, ktoré musíme rozvíjať v tej hrdelnej čakre, je rešpekt voči druhým ľuďom. That's what it takes to develop empathy. Toto je treba. Aj toto je treba na rozvoj empatie. Okay, that's a background. I will not repeat it tomorrow. Takže toto je pozadie, základ. I want to just introduce shortly 7 activities that are required for the development of gratitude. A chcel by som ešte v krátkosti predstaviť tých 7 aktivít, ktoré sú potrebné pre rozvoj, pre kultiváciu vďačnosti. The first kind is just to stop and remember someone in your biography that was kind to you, that was loving to you, that made a huge difference to you,
It doesn't matter, it could be your grandmother at age 7, whatever comes, just to stop and appreciate someone who loved you. Prvá z nich je zastaviť sa, zamyslieť sa a spomenúť si na človeka z vášho života, z vašej biografie, ktorý bol ku vám láskavý, ktorý, možno vaša stará mama, keď ste mali 7 rokov, ktorý bol ku vám dobrý a láskavý. And I will show you tomorrow the difference that makes to all parameter of health. A zajtra vám ukážem to, čo to robí všetkým vašim ukazovateľom, parametrom vašho zdravotného stavu. Maybe I will even measure your blood pressure before and after you do that. Možno, že dokonca si môžeme zmerať krvný tlak predtým a potom. There's a doctor in the room, don't worry. Máme tu lekára so sebou, takže nebojte. It's not me. A nie som to ja. Because a moment of gratitude changes blood pressure. Pretože okamih vďačnosti mení, znižuje krvný tlak. That's just one activity. Toto je jedna aktivita. Another activity is just to stop and appreciate something in your life. For instance, your body. Druhá tá aktivita je na chvíľku sa zastaviť a oceniť niečo vo vašom živote, napríklad vaše telo. 400 different systems work in strange coordination just for you to open your eyes and get out of bed and have a cup of coffee. 400 rôznych systémov spolupracuje v záhadnej koordinácii na to, aby vy ste sa mohli zobudiť, otvoriť oči, vstať a dať si šálku kávy. Cardiovascular system and nervous system and brain and hormonal endocrinological system and digestive system and immunity system, they all have to work. Všetky tie telesné systémy, srdcovo-cievny, nervovo-mozgový, všetky nervové systémy, imunitný systém, svalovo-motorický systém, všetky musia spolupracovať. Respiratory. Respiračný. Skin. Liver, kidneys, whatever you want to focus on, its functions, otherwise you wouldn't wake up in the morning. Či to je pokožka, obličky, pečeň, čokoľvek, musí fungovať, ináč by ste sa ráno nezobudili. You know what your heart is doing when you don't think about it? Viete, čo vaše srdce robí, keď o ňom nepremýšľate? Just focusing on the heart will be filled and flooded with gratitude if you understand how hearts work. Iba keby ste sa len sústredili na svoje srdce, tak by vás to zaplavilo láskou a vďačnosťou, ak by ste porozumeli, ako vlastne vaše srdce funguje. Every muscle in the body, when you keep doing it for 24 hours, will go into complete atrophy. There's nothing you can move 24 hours a day without a stop that will not get exhausted. And the heart is a muscle that works 24 hours a day and it never gets tired. How does that work? Ktorýkoľvek sval, ktorým by ste chceli hýbať, napínať a uvoľňovať ho 24 hodín denne, tak by vám po čase atrofoval, úplne vyčerpal. Ale srdce to robí. 24 hodín denne srdce tlčí. Ako to len robí? When did you stop and appreciate your heart? Kedy naposledy ste sa zastavili a ocenili ste to, vaše srdce? Just one detail, you know, every muscle in its activity creates lactic acid, waste product, which has to be cleared from the muscle before you continue, which is why muscles get tired. Každý sval vo svojej motorickej aktivite produkuje kyselinu mliečnu, ktorá musí byť následne vyčistená, vyplavená zo systému a to je dôvod, prečo sa svaly unavia. So the heart should stop from time to time and rest, yes? Možno srdce by sa tiež malo z času na čas zastaviť a oddychnúť si. It's called heart arrest. To sa volá ako? Srdcová... Heart lock up. Zástava srdca? Basically you die. V princípe vtedy zomierate. So the heart doesn't stop. Takže srdce nezastavuje. So what does it do with the lactic acid? A čo teda robí s tou kyselinou mliečnou? It digests it on the spot. Na mieste ju trávi. When we learn to digest the waste products on the spot, environment will not be a problem anymore. Keď sa my naučíme tráviť náš vlastný odpad, okamžite ako ho produkujeme, tak životné prostredie už nebude problém. The heart is digesting its own waste product of hard work. This is a top environmental technology in the world. Who is imitating it? Srdce okamžite bezprostredne trávi svoje odpadové produkty. To je vlastne tá ako špičková environmentálna technológia. Did you stop to appreciate it?
Zastavili ste sa a ocenili ste svoje srdce? Do you know the pituitary gland? The pituitary gland that is the forefront of your brain, but it's not the brain. Žľaza, ktorá sa povie... Pituitary. Yes, I know what you Say it in mean. English. Pituitary gland. Mozgová šišinka, neviem teraz spomenúť na názov. They call it the brain of the endocrinological system, giving signals for all the hormonal system to flow. Hypofýza. Hypophysa. Okay. Je to vlastne, hovorí sa, že je to srdce hormonálneho systému, je to to jadro riadenia, centrál riadenia vylúčovania hormónov A celého systému. technological genius living it. Žije v nej, býva v nej technologický génius. Focus on the liver. You know what the liver is doing for you? Keď sa sústredíte na pečeň, tak uvedomujete si, že čo taká pečeň pre vás robí? Detoxification. Detoxifikácia. Creation of your own protein. Vytvára váš vlastný proteín. Sugar management. Manažuje úroveň cukru v krvi. Gallbladder fat management. V spolupráci so žlčníkom je to vlastne management tuku. Self-renewal. Liver is regenerative. Sebaobnova, pečeň sa sama regeneruje. 24 hours a day. 24 hodín denne. In short, stop and appreciate what you've got. Skrátke, zastavte sa a oceňte, čo máte. Sunrise, spring comes, flowers are in front of you. Stop and appreciate. Vychádza ráno slnko, teraz je jar, kvitnú kvety. Zastavte sa a oceňte, čo máte. This is 6 condition exercise number 2. Toto je druhé cvičenie 6. podmienky. And then number 3 is postgraduate. A potom tretie cvičenie je postgraduál. It's easy to be grateful for good things. Je ľahké byť vďačný za dobré veci. What about appreciation of crisis? A čo takto ocenenie krízy? You know, you look back. If you appreciate the person that you are, if not, we have to work on it. If you appreciate the person that you are, you know, if you look back, how many crises were necessary for you to be who you are? Predpokladám, že oceňujete, že si vážite tú osobu, ktorou ste sa stali. Ak náhodou nie, tak treba na tom popracovať. Ale na to, aby ste sa stali tým, kým ste dnes, obzrite sa, cez koľko kríz ste museli prejsť, aby ste sa stali tým, kým ste dnes. At the time you think you will die. At the time you think you're so miserable, you're sorry for yourself. But you look back, it shaped you. Vtedy, keď sa to dialo, tak ste si možno želali umrieť. Bolo to strašné, ale keď sa na to obzriete spätne, tak vás to tvarovalo, formovalo. If you learn Ak sa z toho to poučíte, appreciate past crisis, if you learn, ak sa z toho poučíte a dokážete oceniť, you will be ready for the next one. ak dokážete oceniť tú krízu, ktorou ste prešli, And the next one is just, budete pripravení na ďalšiu. and the next one is just around the corner. A Absolutely. tá ďalšia kríza Guaranteed. už na vás čaká za ďalším rohom. Look, it's not a fun exercise to be born, and it's not a fun exercise to die, and it's about to happen. Viete, to nie je nejaké zábavné cvičenie sa narodiť a to nie je zábava zomrieť. And if you're lucky, you'll be old before you die, and that's full of crises. A ak budete mať šťastie, tak zostarnete predtým, ako zomriete a to je kríza za krízou. Blanca, may you become a very old woman. Blanka, prajem ti, aby si sa stala naozaj starou ženou. Is it a blessing or a curse? Je to požehnanie, alebo ju preklínam? What's alternative? Taká je alternatíva. To die young? Is this a blessing? Zomrieť mladý, to by bolo to požehnanie? Friends, old age is full of crises. We don't die all at once. Viete, priatelia, staroba je plná kríz. Nezomierame jednako, že šup, sme mŕtvi. Everything that you have and everything that you can do, you will lose it. Všetko, čo máte a všetko, čo viete urobiť, o to prídete. Good luck with that. Držím palce. You want to be ready? Chcete byť pripravení? Appreciate past crisis. Oceňte tie predchádzajúce krízy. That's the third exercise. Toto je tretie cvičenie. And then, just appreciate life as it is. A potom
oceňte život taký, aký je. So you can learn from it. Tak, aby ste sa mohli z toho učiť. Another exercise is to catch somebody in your life that actually provides an essential service and you never appreciated it. Ďalšie cvičenie je, spomeňte si na niekoho vo vašom živote, kto vám niečím zásadným slúži, kto pre vás niečo zásadné robí a vy ste si to nikdy tak nejak neuvedomili, neocenili ste to. Go to the supermarket and buy whatever you like. Who produced it? Ste v supermarkete, kde si môžete kúpiť, čo len chcete. Kto to vyrobil? Who is running it? Kto to prevádzkuje? You go through the cashier, you pay something, you go home. What about the cashier? Sitting there all day just doing that. Keď idete ku pokladni, zaplatíte, tam sedí ten pokladník alebo pokladnička, sedí tam celý deň, čaká na vás. Kedy ste naposledy ocenili ich? Anyone that serves you, stop and appreciate it. Ktokoľvek, kto vám niečím slúži, kto pre vás niečo robí. Zastavte sa a ocente to. Especially your parents. Najmä vašich rodičov. The worst father or mother in the world still provided essential service, no? Aj tá najhoršia matka, alebo ten najhorší otec na svete vám predsa len poskytol tú zásadnú službu. The second commandment of the 10 commandments of Moses, respect your mother and your father because they gave you life. To je druhé prikázanie 10 tých Mojžišových prikázaní. Rešpektujte, alebo teda ctite si svojho otca, svoju matku, pretože vám dali život. That's a powerful exercise, to respect somebody that you took for granted. Toto je veľmi silné cvičenie, oceniť, rešpektovať niekoho, koho ste brali ako samozrejmosť. And then developing a culture of appreciation in the family, in the relationship, in the workplace, consciously. A potom môžete vyvinúť kultúru vedomého ocenenia, oceňovania v rodine, vo firme, v spoločenstve. We did research on burnout of nurses in West Australia. We did? Psychophonetics team. Aha. Môj psychofonetický tím robil výskum vyhoretia, syndromu vyhoretia u zdravotných sestier v Austrálii. It is documented. A je to zdokumentované. Guess what is number one exhausting elements for nurses? Tipnite si, že čo je na prvom mieste, čo je najviac vyčerpávajúci element pre zdravotné sestry. Now this is important. We cannot survive without nurses and without teachers, and all of them close to burnout. A toto je veľmi dôležitá vec, pretože my nemôžeme prežiť bez zdravotných sestier a nemôžeme prežiť bez učiteľov a títo všetci sú len krok od vyhoretia. Factor number one that we found in the exhaustion of nurses is not being appreciated. Faktor číslo 1, ktorý prispieval k pocitu vyhoretia alebo k stavu vyhoretia zdravotných sestier je to, že nie sú oceňované. Heroic deeds of nurses in hospitals at the bedside of people and nobody knows and nobody appreciates it. That exhausts them. Tie zdravotné sestry podávajú heroické výkony pri posteliach pacientov v nemocniciach a nikto to o tom nevie, nikto to neocenuje. Number 7 I already gave you. Choosing to appreciate somebody you're in conflict with. A o čísle 7 som už hovoril, o 7. cvičení. Oceňte, buďte vďační za niekoho, s kým ste v konflikte. Well, I gave you 7 exercises for development of the 6th condition. Takže toto je 7 cvičení pre rozvoj 6. podmienky. And the reason to do it, I gave you before. A ten dôvod, prečo to robiť, som vám už povedal predtým. That's enough. Tak toľko. To by stačilo. Tomorrow we'll practice it. Zajtra sa tomu budeme v škole empatie prakticky I will venovať. not repeat this introduction. Good. So friends, that's what we could do in the lecture form of a seminar. And I don't know if there's any questions. Takže priatelia, toto sme mohli dneska urobiť vlastne v tej forme prednášky, ktorá je súčasťou nášho semináru. Maybe some people watching it or in the room here have some questions. Máme nejaké otázky z našich divákov alebo študentov? Máme? Well, how to be grateful for somebody you are in conflict? Je tu otázka, že ako môžem byť vďačný
za niekoho, s kým som v konflikte. You are in conflict with this person because he's there. Because He's there. ste v konflikte s niekým, pretože on alebo ona je tam. Otherwise it wouldn't happen or you wouldn't bother. Inak by sa to nestalo, alebo by vám to bolo jedno. Why do you bother? Prečo sa vás to týka? Why is this person there important enough to have conflict with them? Prečo tam tá osoba je a prečo je dostatočne dôležitá na to, aby ste s ňou mali konflikt? Stop and ask yourself, why is he there? Zastavte sa a položte si tú otázku. In my Prečo je family? tam v mojej rodine, In my work? In my life? v mojej práci, v mojom živote? And if you train yourself in the seventh petal of the throat chakra to learn from all experiences of life, stop and ask yourself, what is this an opportunity for? A ak si vytrenujete ten 7. lupienok hrdelnej čakry, čo znamená učiť sa zo všetkých svojich životných skúseností, tak môžete si položiť tú otázku a odpovedať, že prečo tá osoba je tu. No, čo sa môžem na tomto naučiť? There's not good reason for this person to be there. Why do you bother at all? Just stop it. A ak nie je žiadny dobrý dôvod na to, aby tam táto osoba bola vo vašom živote, no tak čo sa s tým trápite? Len to zastavte. If there's a good reason for that, Ak je tam dobrý dôvod, stop and remember it. spomente si na to, čo to je. Thank you for being in my life. Ďakujem za to, že si v mojom živote. As I said, if you're trained in learning from every experience, you can ask yourself, what can I learn from it right now? A ak ste teda, ako som hovoril, trénovaní učiť sa zo všetkých svojich životných skúseností, tak si môžete položiť tú otázku, čo sa z tohto môžem teraz ja naučiť. This is a leading question for the seventh petal of the throat chakra. What is this an opportunity for? Toto je tá hlavná otázka toho 7. lupienka hrdelnej čakry. Na čo je toto príležitosť teraz? And if you find it, you'll be grateful for the experience. And maybe the argument will change. A keď to nájdete, keď sa vám podarí ten dôvod nájsť, tak budete za to vďační a to bude možno príležitosť a možnosť, ako ten spor ukončiť. Because that's the principle of all the seven conditions. Nobody else have to change for me to change. Pretože to je princíp všetkých tých 7 podmienok toho udržateľného duchovného rozvoja. Nikto iný sa nemusí meniť na to, aby ja som sa mohla zmeniť. Last comment. Living in gratitude changes the aging process. A ešte na záver, život vo vďačnosti mení proces stárnutia. Being in my late 60s, I have a right to say that. Keďže som v druhej polovici svojich 60 rokov, mám právo to povedať. People age differently. Ľudia stárnu rôznym spôsobom. And when you have a lot of gratitude in your daily life, it changes the style of aging. A ak máte v sebe v svojom každodennom živote dostatok vďačnosti, tak to mení spôsob vášho starnutia. It even changes the way you look. Dokonca to mení aj to, ako vyzeráte. It definitely changes the way you function on all levels. A mení to, rozhodne to mení aj to, ako fungujete na všetkých rovinách. Without gratitude, you're toxic. Bez vďačnosti sa stávate That's toxickými. very bad for the cardiovascular system. A to je veľmi zlé pre váš srdcovo-cievny systém. Gratitude changes the style of growing old. Vďačnosť mení štýl stárnutia. We will all grow old and die, A my všetci zostarneme a zomrieme. but there's different styles of doing it. Ale môže sa to udiať rôznymi spôsobmi. Gratitude can change it drastically. A vďačnosť to môže drasticky zmeniť. And that's what we can do tonight. A toto je to, čo sme mohli spolu urobiť dnes večer. Thank you for whoever watched it, and you in Foundation here tomorrow we practice it. Ďakujeme všetkým, ktorí s nami dnes večer boli, ktorí to pozerali alebo si to pozrú zo záznamu. A milí študenti, zajtra to budeme prakticky Thank you precvičovať. Thank you for my beautiful translator.
Ďakujem svojej šarmantnej tlmočničke and for my technical team, a môjmu technickému týmu. and Janči. Hlavne za Jančiho Thank you, friends, and Mira. a Miru. Thank you, friends. Ďakujem priatelia, prajem krásny večer.